Zadlžená žilinská radnica sa nevzdala a primátor Igor Choma sa bude predsa len voziť v luxusnej limuzíne. Po opätovnom verejnom obstarávaní so špecifickými parametrami zvíťazila ponuka na nové vozidlo za vyše 70 000 eur. Elektronickú súťaž pritom vyhrala spoločnosť, ktorá pri prvom obstarávaní od zmluvy odstúpila. Žilinská radnica spustila druhé verejné obstarávanie na novú limuzínu pre primátora koncom minulého týždňa. V špecifikácii sa pritom opäť objavili konkrétne údaje, ako napríklad 8-stupňová automatická prevodovka či 20-palcové disky z ľahkých zliatin. Myslím si, že doteraz nič lepšie nebolo vymyslené v rámci verejného obstarávania. Elektronická aukcia znížila cenu vozidla na 72 000 eur, čo je oproti prvému verejnému obstarávaniu ponuka o 8 000 eur nižšia. Opoziční poslanci ale nákup vozidla spochybňujú. Poukazujú najmä na to, že súťaž vyhrala opäť spoločnosť, ktorá po prvom obstarávaní požiadala radnicu o zrušenie kúpnej zmluvy z dôvodu negatívnej medializácie. Jedným slovom poviem, že mi to niečím smrdí, pretože firma, ktorá odstúpi od obstarávania, tak je to drzo, že sa toho zúčastní. Niektorých poslancov hnevá aj to, že radnica nepočkala na mimoriadne mestské zastupiteľstvo, ktoré avizovali, ale už ho nestihli zvolať. Vedenie mesta im naopak pripomína, že to boli práve poslanci, ktorí v minulosti umožnili kúpu luxusnej limuzíny stanovením limitu 80 000 eur. Celá táto kritika je trošku vykonštruovaná. Ťažko je kritizovať práve to, keď sám schválim túto sumu a potom kritizujem, že som mu schválil. Je to hlúposť. Primátor mal počkať na ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva a aby sa s uvedeným nákupom stotožnili všetci poslanci. Myslím, že tak by to bolo košer aj voči nám poslancom, aj voči občanom mesta Žiliny. Vzhľadom na to, že je tu jedna veľká automobilka, tak by mohol v rámci sponzoringu nejaké takéto verejné auto využívať. Tak mohol by si kúpiť aj lacnejšie. Mestská limuzína takisto musí mať nejaké chránenie, je to predsa len verejný činiteľ. Mesto chce vymeniť aj druhú dosluhujúcu limuzínu. Konkrétne rozhodnutie by mohlo padnúť do konca roka. Peter Revúz, TA3.